Projektujete sa s nenávisťou a láskou. Tieto pocity sa zapínajú a vypínajú v závislosti od vašich podmienok. Počas týchto zážitkov vás štípu a vzrušujú a provokujú aj ostatných. Keď sa pozriete späť, máte jednu alebo viac výčitiek. Toto je vzor vašej emocionálnej turbulencie. V určitom momente sa negatívy zavedú alebo zintenzívnia vašimi reakciami. Čo ste sa naučili zo svojich negatív? Ktoré slúžia vášmu najhoršiemu dobru? Materializmus je dostatočný alebo veľa, ale stále ste nešťastní. Hlboko vo vnútri nezahojenej traumy pretrváva bolesť, ktorú si niektorí ľudia všimli. Že ju nosíte na tvári. Strach, váhanie alebo oboje vám bránia povedať. Zdá sa, že je bezpečné nič nerobiť. Napriek tomu, že vaša minulosť bola krutá alebo nespravodlivá. Len vy môžete čeliť tejto vnútornej bitke. Vtedy si bol taký mladý a túžil si po veciach v živote. Neskôr ste si uvedomili, že niečo nie je hodné vašej pozornosti. Bez ohľadu na dĺžku vašich karmických cyklov stále nemáte úplný obraz o tom, čo podnecuje vaše túžby. Vyčlenenie jednej alebo viacerých zložiek je náročné, pretože máte sklon žiť vo vonkajšom ja. Vo svojom zámere musíte postupovať opatrne. Ľudské konanie vás vzdialilo od ľudského dotyku. Aj váš život má falošný zmysel. Vďaka vašej výchove vám vaša predstava lásky dala logický, praktický alebo pragmatický prejav lásky. Súčasne je vaša duša roztrieštená podmienovaním. Láska by mala byť len láska. Nie je to nákupný košík. Prečo si pokaziť lásku svojím úsudkom? Možno si želáte zostať rovnaký najmä pre všetky dobré veci v živote, ale váš vnútorný svet sa vyvíja, čo si neuvedomujete. Pozerali ste sa na seba z vonkajšieho hľadiska, pričom ste premeškali hĺbku, ktorá je pod všetkým. Ako vaše emócie komplikujú vašu myseľ, taká je aj vaša životná situácia. Bojujete s polaritou, ako je byť nezbedný alebo cnostný. Vaše uspokojenie, ktoré naplňa temnú časť vašej duše, tiež hovorí hlasnejšie ako vaše slová. Ak dovolíte, aby sa vo vašom vnútornom svete rozvíjala negativita, vonkajšie sily, napríklad trendy, vás neustále ovládajú. Kým si sa stal? Bez kvalitných vnútorných hodnôt sa vaša prázdnota zväčšila. Toto je čas zostať v pokoji a jednoducho počúvať, aby ste spoznali svoju hlbšiu stránku. Podmienené bývanie sa k vám pripája. Po zmene alebo odstránení vaše šťastie zmizne. Toto je krehkosť vašej existencie, žitia vo vašej povrchnosti. Celý život vás učili kondicionovaniu. Uvedomiť si, ako to robíte, je kľúčom k tomu, aby ste sa oslobodili. Jedna alebo viac masiek, ktoré nosíte, vás ovplyvnili smerom nadol. Aby ste to pochopili, musíte všetko vynaložiť úplne úprimne. Neexistuje ľahká cesta von. Keď vás spúšťajú príznaky nepohodlia, stresu, úzkosti, strachu a vyhýbania sa, prelomte každú bariéru, ktorá zakrývala pravdu o vás. Skutočná transformácia musí začať vo vašom vnútri. Láska údajne nemá hranice, ale máte radi očakávania, ktoré robia lásku nerealistickou, ako naháňanie sa za fantáziou. Nemôžete poprieť, že láska robí ľudí ľuďmi. Napriek temnote v láske nie je hanba mať zdravú, jednoduchú lásku. Láska nemusí byť komplikovaná ako tá vaša. Dáte všetko preto, aby vzťah fungoval. Ak to nakoniec nevyjde kvôli jednému alebo viacerým nesplneným sľubom, potom sa láska zmení na odpor alebo nenávisť. Neskôr, nevyriešeným spôsobom, pohyb ďalej nevylieči vašu karmu, ktorá je určená na opakovanie. Nakoniec sa musíte pýtať, ako milujete, pretože sa to odráža na jednom alebo viacerých vašich vzťahoch.